naozaj zabijem. Maestre? Je vám niečo? To je jedno. Aj tak, kde si existujú veci, ktoré nemôžeme pochopiť. Prečo plačete? Kvôli nej? Odvtedy, čo ste sem priniesli telo Eleny Fontanovej, často ste tu zavretí celé hodiny a zavše vás vidím aj plakať. Nemôžem za to, Aminta. Snažím sa to všemožne potlačiť, ale existujú pravdy, ktoré nemožno ukryť. Aké pravdy? O čom to hovoríte? Má to niečo spoločné s Elenou Fontanovou? Zelenou a s Valentinou. Môj život a ich život sú už dlhý čas zložito prepletené. A kvôli veľkej vine nemôže jedna ani druhá oddychovať. Kvôli vine? Ale kvôli čej vine? Mojej, Aminta. Ja som zodpovedný za to, že Elena ani Valentina nemôžu nájsť pokoj. Nehyb sa, lebo strelím!